Od duševného zdravia sa všetko odvíja, celá tá kvalita života, životná pohoda, to všetko je tak nesmierne prepojené s duševným zdravím. Predstav si situáciu, že sú 3 hodiny v noci, celý svet šťastne, spokojne, zdravo spí, každý človek v tvojej blízkosti, tvoj manžel, priateľ, ešte aj ten starý jazvečík slastne odfukuje a chrápe. A ty si jediný človek, ktorý je hore. Na celej ulici, v celej štvrti nesvietí jediné svetielko na dome. Ty si jediný, vlastne najosamelejší človek na svete v tej hlbokej noci. Tak sa naozaj subjektívne cítiš. Toto bola moja životná realita 4 roky. 4 roky som trpela chronickou nespavosťou a je to martýrium, ktoré sa ťažko opisuje slovami. Kto to nezažil, si to ani nevie predstaviť. Nie len tie noci bez spánku, ale aj tie dni, ktoré po nich nasledujú, keď sa cítiš tak strašne unavená, že máš pocit, že ani nežiješ. Mňa to prikvačilo úplne nečakane, vôbec som netušila, že také niečo existuje, že také niečo sa môže zdravému, spokojnému, vyrovnanému človeku stať a môže. Môj prípad ukazuje, že môže. Dnes už som v poriadku, dostala som sa z toho, neľutujem to, lebo vďaka tomu som objavila čaro psychoterapie, začala som chodiť ku psychologičke, nadchlo ma to, aké je to skvelé, ako to úžasne dokáže pomôcť. Vďaka tomu som napísala knihu o mojej nespavosti, ktorá pomohla veľkému množstvu ľudí. Čiže ja ako celoživotný optimista vidím aj obrovský prínos tejto lekcie, ktorú som dostala. Ale dalo sa tomu predísť. Nemuselo sa to stať, nemusela som sa celé roky trápiť, keby som sa o svoje duševné zdravie starala, keby som robila prevenciu. Takže môj odkaz je jednoznačný. Prevencia. Nie len prevencia zubov a ženských orgánov a všetkých tých ostatných vecí, s ktorými chodíme ku doktorom, ale aj prevencia duše. Ja keď si spomeniem na svoju prvú návštevu psychologičky, ešte stále som doslova očarená, lebo pre takého nováčika, ktorý ide do niečoho neznámeho, nevie, aké to bude, je to, aspoň teda v mojom prípade, ja som mala veľké šťastie na fantastickú odborníčku, to bolo tak očistné, to bolo, Nemci majú krásne slovo Offenbarung, proste ako zjavenie. Zrazu som pochopila, že sadnúť si oproti odborníkovi a vyrozprávať mu svoje trápenie, že to nie je to nič traumatizujúce, ponižujúce, nepríjemné. Je to naopak nesmierne príjemné. Oproti vám sedí niekto, kto vás počúva bez toho, aby vás súdil, kto chápe všetky vaše strachy, paranoje, neurózy, kto s vami intenzívne hodinu sedí a snaží sa nájsť cestu von z tých vašich problémov. Ja som sa po tej prvej návšteve cítila naozaj ako znovu zrodená, napriek tomu, že som ju celú preplakala. To je taký zvláštny efekt, že prvýkrát, keď prídete s tým svojím trápením k psychologovi, mnohokrát začnete tak očistne plakať. U mňa to nastalo hneď po prvej minúte, lebo to bolo proste tak strašne silné, že som zrazu sedela oproti síce cudzej žene, ale cítila som to ako najprirodzenejšiu vec na svete, že zrazu pred ňou plačem a hovorím jej o tom svojom nespaní a o tom svojom strachu. Ja som mala strach, že ma to zabije. To nespanie a tá hrozná únava, ona ma upokojila, vysvetlila mi, že ma to nezabije, že všetko bude v poriadku. To je nezaplatiteľné. Naozaj.